Mať čisté ruky je najmä teraz počas pandémie koronavírusu naozaj dôležité. Ich správne umývanie má obrovský význam, keďže mnohé ochorenia sa k nám dokážu dostať práve tým, že sa nevedomky dotýkame znečistených povrchov. No a na to, aby sme mali ruky nielen čisté, ale aj voňavé, používame rôzne mydlá. Vedeli ste však o tom, že mydlo či účinnú dezinfekciu si každý z nás dokáže za pár minút vyrobiť aj doma? Práve najosvedčenejšie recepty na podomácky vyrobené mydlá sa návštevníkom tvorivej dielne rozhodlo ukázať krajské osvetové stredisko v Nitre. Myslíme si, že táto téma je teraz veľmi aktuálna. Dezinfekčné mydlá boli nedostatkovým tovarom počas koronakrízy a my sme sa rozhodli, že priblížime našim návštevníkom a ukážeme im, ako si takéto dezinfekčné mydlá môžu vyrobiť doma. Tieto dezinfekčné mydlá budú vyrobené čisto z prírodných materiálov, budú prevoňané bylinkami a esenciálnymi olejmi. Tie dezinfekčné mydielka vlastne sa líšia tým od normálnych, že väčšinou v normálnych je veľa parfémov, aby vlastne ľudskému čuchu to voňalo, ale vlastne tieto dezinfekčné sú skorej používané aloe vera, ktoré je také, je dezinfekčné, ale je menej voňavé. Alebo sa používa tea tree olej ako základ a rôzne eukalyptusové a iné rozmaríny alebo klinčeky, škorica. Výroba domáceho mydla je naozaj jednoduchá. Zvládne ju aj úplný začiatočník. Potrebuje tú mydlovú hmotu, ten základ ako polotovar a potom už rôzne esenciálne oleje, rôzne bylinky sušené a rôzne možno farbiva potravinárske alebo na kozmetický účel určené. Skrátke je mydlová hmota, ktorá sa musí nakrájať nadrobno, potom vo vodnom kúpeli sa rozpustí, okolo 60 stupňov by mala mať tá hmota. A postupne sa tam môžu do tej hmoty potom pridávať následne sušené bylinky, rôzne olejčeky a potom takto zamiešaná hmota sa vlastne nalieva do silikonových foriem, kde vlastne stuhne tá hmota. Dnešné účastníčky si z tvorivej dielne odnesú aj antibakteriálny gel, ktorý sme si pre ne pripravili už vopred, pretože jeho výroba je dlhodobejší proces, trvá 3 dni zhruba, ale dostanú osvedčené rady od pani lektorky, ako si ho môžu doma pripraviť a aby sme proste mali nielen mydlá, ale boli zabezpečení aj do budúcna antibakteriálnym gelom. Mňa tie mydielka vždy fascinovali, či už na vianočných trhoch alebo na akýchkoľvek remeselných a vždy som rozmýšľala, že akým spôsobom sa vyrábajú. Takže keď som videla tú ponuku, že takéto niečo sa dá naučiť a že je to aj pre takého začiatočníka, tak som to využila, som to. Lebo mi veľmi zaujíma a je to krásne a asi budem skúšať aj doma. Ledva som čakala, že skončí to už táto doba,
aby som mohla zase ísť medzi kolektív. Chcela som sa naučiť, ako sa to robí, tieto mydla, a chodím sem už aj na viaceré kurzy, takže je to také fun po také delšej dobe karantény a tak ďalej. Ja si myslím, že je to praktické aj v tom, že môžem potešiť takým drobným darčekom vo forme takéhoto mydielka kohokoľvek, či už dieťa, alebo dospelého, alebo starku. Kúpené mydielka majú väčšinou v zásade tú povahu, čo je vlastne pH vyššie ako 10, a to vlastne na pokožku pôsobí rôznym spôsobom, lebo naša pokožka by mala mať skore trošku kyslejšie prostredie ako ochranný film. A jednoducho tieto mydielka majú pH okolo 5,5 alebo 5. Okrem toho, že nám mydlo pomáha zbaviť sa nečistôt z tela, ho dokážeme využiť aj v iných oblastiach zdravia. Na umývanie napríklad tváre, keď je aknózne a pri aknózna pokožka, tak sa používa napríklad čierne živočíšne uhlie, ktoré sa používa vlastne na zdravotnícke účely, ale vie sa zakomponovať do tejto mydlovej glycerinovej hmoty a vlastne vysúša trošku pokožku a ovplyvní vlastne tú tvorbu tých pórov. Používajú sa potom mydielka napríklad ako je nechtíkové alebo rozmarínové, tiež ako v rámci dezinfekcie, keď má niekto nejaké kožné problémy. Vlastne ono to aj hydratuje suchú pokožku. A mydielko potom má ešte využitie, ako poviem, napríklad dekoračné, môže byť. A to môže byť napríklad na prevoňanie skrine, lebo je to ako dekoračný predmet, je to aj na okrasu, niektorí si to dávajú do skriň a toho im to vydrží. Krajské osvetové stredisko v Nitre ponúkne svoje tvorivé dielne aj počas letných mesiacov. Pre návštevníkov sú pripravené rôzne témy a námety. Vzhľadom na to, že možno toto leto bude trochu iné, ako boli minulé leta, a veľa ľudí sa nebude toľko dovolenkovať, tak sme si pripravili program aj na celé leto a takto by sme im chceli spríjemniť chvíle, teda voľné chvíle. Budeme robiť pletenie z pedigu, budeme malovať na hodváb, budeme robiť koberčeky zo starých tričiek a budeme sa učiť spracovávať levandulu a veľa iných. Výroba domáceho mydla môže byť pre mnohých aj obrovskou zábavou. Ak preferujete radšej tekuté mydla, ich výroba je tiež jednoduchá. Tuhé mydlo nastruháte, rozpustíte ho vo vode, pridáte glycerín a doplníte svojou obľúbenou vôňou. A ten pocit, že ste ho vyrobili sami, je na nezaplatenie.